Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Full Stack Slovensky. V dnešnej lekcii budeme pokračovať v práci na našom serveri. Naučíme sa, ako pridať, ako odosielať z nášho servera CSS súbory, obrázky a klientský JavaScript, pretože v JavaScriptu na strane servera sa klient nedostane. Otvorím si terminál Hyper, kde prejdem do priečinku plný zásobník. Tu si otvorím Visual Studio Code pomocou code.bodka, čo mi otvára aktuálny priečinok. Ako zvyčajne zmažem index JS, ten serverový index JS. Máme tu zatiaľ 3 pohľady. Naskôr teda urobíme štruktúru. Pridáme ten základný pohľad index.html. Musím byť v tom priečinku pohľady. A teraz pridám súbor index.html. Tu môžem vložiť ten základný súbor, dám šipku, tabulátor, nie šipku, ale vykričník. Titulok môžem dať programovanie s Yetim. A hneď tu aj pridám súbory, ktoré budem používať. Chcem vyskúšať, či funguje CSS, takže pridám link. Musím si potom vytvoriť súbor štýl CSS. Budem používať aj nejaký JavaScript. Adresa bude tiež index.js. Ale nebude to ten index.js, ktorý máme tu, ten serverový, ale index.js, ktorý získa klient. A dáme tu aj nejaký obrázok. Názov toho obrázku bude cookie.png. Toto môžem vyhodiť. Uložím to. A teraz, kde budem mať tie štýly JSS, štýly CSS a obrázky. Nebude to v priečinku View, ten bude určený iba na HTML, takže si vytvorím nový priečinok menom verejný. A v tom priečinku verejný si vytvorím ďalšie priečinky. Obrázky. Znova kliknem na Public, aby sa to stalo potomkom toho priečinku. Public, takže obrázky mám, CSS. A ešte znova na public a ešte budem potrebovať JavaScript JS. Takže takúto mám štruktúru verejné súbory, to znamená tie súbory, ktoré uvidí aj klient, sú v priečinku public. V priečinku views mám HTML a k tomuto súboru index.js sa klient nedostane. Nemôže si teda pozrieť náš kód. Obrázok môžem hneď sem dostať. Už mám stiahnutý obrázok menom cookie.png, tak môžem ho tam presunúť. Je 9 hodín. To je tento obrázok. JavaScript. Vytvorím tu nový súbor. Opäť mu dám meno index.js. A tu len niečo vytlačíme do konzoly. Aby sme si ukázali, že to funguje. Dáme tam nejaký text. Kozmická formula. CSS. Tu vytvoríme súbor štýly CSS, pretože takéto nazvané v tom indexe.
4 CSS a všimnite si, že tu neudávam tú presnú adresu, že neudávam, že mám ísť do priečinku public, do priečinku CSS a tam nájsť štýly. Tu neudávam, že mám ísť do priečinku public, do priečinku JS ani pri obrázku public / obrázky. To zariadí náš serverový kód v súbore index.js, že sa nájde ten správny priečinok, tá správna cesta. Takže ideme ešte urobiť ten štýl CSS. Jednoducho zmeníme len farbu pozadia. Takže budeme mať pozadie, len pozadie pre telo. Takže dáme body. Až teraz tá vlastnosť pozadie a zlatý prút. Takže máme aj CSS. Môžeme sa dať do práce na tom serverovom indexe. Takže budeme potrebovať HTTP. Vyžiadame si ho, importujeme pomocou require. To je vstávaný modul v Node.js, takže ho nemusíme importovať. Budeme potrebovať aj súborový systém. A poprvýkrát využijeme aj cestu, aby sme získali prístup ku koncovke jednoduchým spôsobom. To je tiež stavaný súbor do Node, stavaný modul do Node.js. Mali by sme to. Teraz si môžeme vytvoriť premennú, ktorú nazvame mediálne typy, skratka je MIME a dáme typy, pretože tu budem mať objekt s typmi, s ktorými chceme pracovať. Tak ak koncovka súboru bude .html, tak ako odpoveď pošleme text / html. Dám si to tak, aby som to mal pod sebou. Ak príde požiadavka na bodka JavaScript, tak pošleme typ do tej hlavičky menom text / JavaScript. Ak to bude CSS, .css, tak pošleme ako odpoveď text / CSS. Ak to bude obrázok, náš typ je PNG, takže ak to bude .png, vždy tam napíšem to O, tak vtedy ten typ budú obrázky. Teraz nie som si istý, či tam je iba obrázok alebo obrázky. Uvidíme, či to bude fungovať. .png. Takže typy máme. Môžeme si pripraviť aj chybové hlásenie, aby sme nemuseli stále opakovať rovnaký kód. Takže let chyba, to bude funkcia, ktorá príjme odpoveď, že je to jedna premenná, takže môžeme zrušiť zátvorku a čo urobí.
nastaví hlavičku tej odpovede. Kód chyby bude 404. Teraz objekt z typ odpovede. Typ odpovede bude text, a to malo. Mohli by sme využiť aj hodnotu tej vlastnosti, a tu je kratšie. Takže odpoveď máme, použijeme nejakú odpoveď bez diakritiky. Uvidíme, či sa mi podarí nejakú takú odpoveď vymyslieť. Takže tá odpoveď bude, tu som ešte zabudol úvodzovku alebo apostrof, dáme nastala chyba, to je také všeobecné. Môžu nastať dva druhy chyb. Požadovaný súbor neexistuje, alebo existuje a z nejakého dôvodu sa nedá načítať. Takže dáme, predsa len budem potrebovať tú znakovú sadu UTF-8. Dáme súbor, môžeme dať aj požadovaný súbor, požadovaný súbor neexistuje, alebo nastala chyba pri jeho načítaní. Toto by mala byť naša chybová funkcia. A vytvoríme si aj vlastný súbor, ktorý bude spracovať čítanie súboru pre jednotlivé mediálne typy. Takže môžeme to nazvať čítaj alebo načítaj. Takže funkcia bude načítaj. Táto funkcia bude prijímať dva argumenty, čo má načítať, na akej ceste, a tú odpoveď bude musieť aj poslať, tak mu bude musieť prijať aj objekt odpoveď, pretože je to mimo toho nášho serveru, aby tá funkcia mala prístup k odpovedi, k tomu objektu. No a tu naskôr musíme zistiť, či ten súbor existuje. Ak existuje, tak sa ho pokúsime načítať. A ak neexistuje, zavoláme túto chybovú funkciu. Takže ak a nejaká odpoveď, a potom tam bude inak, ak ten súbor neexistuje, tak môžeme hneď zavolať tú funkciu načítaj. Nie načítaj. Keď neexistuje, sa nemá čo načítať, zavoláme funkciu chyby. S tým objektom odpoveď. Takže ak ten súbor existuje, tak sa ho pokúsime teda načítať. Najskôr musíme si určiť, ako vôbec zistíme, či ten súbor existuje. Na to použijeme metódu toho modulu fs. A tá metóda je existuje a synchronne. A to, čo existuje, daná cesta. Ak to existuje, tak
Potom musíme zistiť, či nenastane nejaká chyba pri tom načítaní. Len tu som zabudol na šipku. Takže súbor existuje, pokúšame sa ho načítať. Načítať sa ho pokúšame pomocou metódy fs, čítaj súbor. Tam potrebujeme tú cestu a potom tam budeme mať callback. Callback podľa konvencie bude mať dva parametre, chyba a data. Takže ak sa nám to nepodarí načítať, tak musíme ten prípad ošetriť. Pošleme chybové hlásenie. Len tu som zabudol čiarku. To sú dva argumenty. Prvým, čo chceme načítať, a potom callback. Takže ideme ošetriť ten prípad, že cesta existuje a napriek tomu sa nám ten súbor nepodarí načítať. Takže ak nastane chyba, tak niečo urobíme. Môžeme si tu chybu vypísať do konzoly na strane servera a môžeme zavolať tú funkciu chyby, pošleme odpovedový objekt, no a to čítanie môžeme ukončiť. Funkciu ukončujeme pomocou return. A ak sa nám to podarí načítať, to bude, nemusím ani vlastne dávať else, pretože ak nastane chyba, tak funkcia sa ukončí tu, tak môžem jednoducho pokračovať tu. Takže ak som to načítal, tak odpoveď pošlem. Musím najskôr tú odpoveď zistiť, aká je, načítať ten súbor. Ten sa nám uloží po načítaní do premennej D. A tú premennú D, teraz obsah tej premennej D môžeme odoslať. Takže odpoveď, napíš obsah toho súboru D. No a musíme aj ukončiť odpoveď. Ešte musím pozrieť, či mám to ukončenie aj pri tom chybovom hlásení. Chyby odpoveď. Dobre, mám to ukončené. Toto by malo ten súbor načítať, keď budeme mať tú danú cestu. Takže pomocné funkcie mám pripravené. Zistím neskôr, či som tam nejakú chybu neurobil. A teraz idem vytvárať server. Takže si to pre istotu uložím. HTTP vytvor server. Tam potrebujeme ten callback. Žiadosť a odpoveď. Ideme definovať ten callback. Ja tu dám nakoniec aj počúvaj na porte 3000. Tak ideme do tela. Takže musíme si zistiť adresu tej žiadosti. Takže môžeme tu dať nech URL sa rovná žiadosť URL
tak získame, dajme tu index bodka html aj s tým lomitkom. Takže lomitko index bodka html, lomitko index bodka js, alebo lomitko cookie png. Teraz si zistíme tú koncovku. A na to využijeme ten modul cesta. Takže cesta a zaujíma nás koncovka, to je vlastnosť xname. Myslím, že by to malo byť takto xname. Ak nie, potom to opravím. Takže a chcem získať koncovku z toho URL. Takže to mi dá iba .html, .js, .css, .png. A podľa tejto koncovky sa budem rozhodovať, akú pošlem odpoveď. Takže dáme ak sa koncovka rovná nám bude stačiť aj dvojité porovnávanie. Takže ak sa koncovka rovná bodka html, tak akú pošlem odpoveď. Takže odpoveď napíš hlavičku 200. Teraz ten objekt, vlastnosť typ odpovede. A tu využijem to pole, ktoré som si pripravil. Na základe tej koncovky nájdem príslušný typ. Takže mime type. A použijem tu na tú zátvorku, pretože tú vlastnosť hľadám dynamicky na základe koncovky. Keby som dal bodka koncovka, by to nefungovalo, pretože vlastnosť koncovka neexistuje. Existujú tu iba vlastnosti bodka html, bodka js, bodka css. Takže takto napíšem hlavičku. No a teraz môžem zavolať tú funkciu načítaj. Tá funkcia očakáva najskôr cestu. Keď je to html, tak tá cesta bude, použijem spätný apostrof. Pri html je cesta pohľady. Lomeno, nie, tam už nie je žiadne lomeno, pretože to lomeno bude v tej premennej, premennej URL. Takto. Takže načítam túto cestu a potrebujeme tu ešte aj, ako vidíme, odpoveď, odpoveďový objekt. Pretože tá funkcia načítaj je mimo nášho serveru. Na server začína až tu a odpoveď a funkcia načítaj je mimo spolu s funkciou chyby. No a teraz to už môžem kopírovať v podstate. Len budem to meniť na inak ak. Takže toto si všetko môžem nakopírovať. Alt Shift šipka dole. Zmením to inak ak. Inak ak je koncovka JavaScript, tak typ sa mi tu zmení. A nepôjdem do priečinku pohľady, ale do priečinku verejný lomeno JavaScript.
môžeme ďalej znovu kopírovať. Alt Shift šípka dole. Koncovka CSS. Public CSS alebo public. A ešte mi tu zostáva obrázok. Takže ešte raz. Alt Shift šípka dolu. Takže ak to bude PNG obrázok, tak nájdem tú priečinu obrázky. Dobre, uložím to a idem hľadať chyby. Môžeme spustiť ten kód. Node index. Chyba žiadna, uvidíme, či sa neobjaví chyba pri volaní volaní nášho servera. Takže potrebujeme adresu localhost 3000 index.html. Pozrieme si na tú adresu. Vyzerá to tak, že na počudovanie všetko funguje. Obrázok máme, pozadie máme. Ešte si otvorím konzolu a vidím, že tu mám súbory index.html, index.js, štýl.cs a cookie. Nevidím tu žiadne priečinky public, žiadny priečinok view a v konzole mám ten text kozmická formula. Tak si ešte prejsť a tu skontrolujem konzolu, žiadna chyba. Na prvý krát to sa málo kedy stáva. Lúčim sa s vami, konečne naša stránka už nadobúda nejaký vzhľad, náš server je už komplexnejší, aj keď v budúcnosti budeme používať knižnice, frameworky, nebudeme pracovať s vanilkovým Node.js.